Takzvané podnikateľské kilečko Richarda Sulíka už schválila vláda, no v parlamente si naň zatiaľ aj pre kauzu diplomovky Borisa Kolára museli počkať. V dnešnom Inés na dnes som sa o tomto balíku opatrení, ktorý má zlepšiť podnikateľské prostredie, rozprávala s analytikom Inés Martinom Vlachinským. Okrem komplexného zhodnotenia bude reč aj o znížení daňovo-odvodového zaťaženia a možných budúcich opatreniach. Moje meno je Ina Sečíková a vítam vás pri počúvaní ekonomického podcastu, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Inés na dnes. Keď sa hovorí o tom slávnom kilečku Richarda Sulíka, teda opatrení alebo riešení pre podnikateľské prostredie, zaznieva na tlačových konferenciách aj v médiách, že tá charakteristická črta je zrušenie mnohých povinností a byrokratizácie, ktoré spôsobujú veľmi komplikovaný ten systém pre podnikateľov a celé podnikateľské prostredie. A týchto 114 opatrení má toto všetko zjednodušiť a vylepšiť. Navyše si to ani nevyžaduje žiadne investície a dá sa to realizovať okamžite. Je to aj podľa teba najväčší pokrok od roku 2004, od tej daňovej reformy, ako to spomína aj Richard Sulík? Neviem, či sa to dá úplne porovnávať s daňovou reformou. Je to úplne iného charakteru. Nie je to ani úplne originálne, lebo podobné balíčky robilo ministerstvo hospodárstva ešte za minulej vlády. Myslím, že ich stihli dotiahnuť 3, keď ten posledný asi nebol úplne implementovaný. V čom je to teda zaujímavé, že za prvé je tam tak veľa opatrení a za druhé, že to prišlo pomerne rýchlo už na začiatku vládnutia, čo je teda vcelku dobrý signál, že by to snáď v budúcnosti mohlo ísť hladko alebo hladšie ako za minulej vlády. Pretože pritom to je asi najdôležitejšie povedať, že to nemôže byť jeden reformný krok, ako v prípade napríklad daňovej reformy, že zmením daňové zákony a hotovo mám vybavené na niekoľko rokov, ale malo by to byť opakovaná činnosť. To znamená, že rád by som takéto balíčky videl aj v budúcnosti. Hoci samozrejme ešte musíme ich uvidieť uvedené do praxe. K tomu ešte pekných pár krokov chýba a vzhľadom k tomu, že tá politická situácia sa trošku komplikuje v posledných dňoch, tak to kilečko ešte zďaleka nemusí mať vyhraté. Skúsme približiť aj pár takých najvýraznejších alebo najvýznamnejších tých bodov, ktoré tam trebárs identifikoval. Okrem toho, že ich veľmi veľa, tak aj tie formulácie pôsobia dosť zložito a bežnému človeku sa v nich asi ťažšie orientuje. Keď sa pozrieme na tie jednotlivé opatrenia, skutočne je tam väčšina vecí, ktoré niečo rušia alebo niečo zjednodušujú, skracujú alebo uberajú nejakú povinnosť. Ja by som to povedal tak, že ak laik sa pozrie na tieto opatrenia, pri mnohých z nich ani nebude vedieť vlastne, o čom sa tam hovorí, pretože oni častokrát odkazujú na nejaký konkrétny administratívny úkon, že podaj také hlásenie alebo vyplň taký formulár, čo pokiaľ s tým nerobíte, tak asi ani možno neviete, že to existuje alebo máte len veľmi matnú predstavu. Čiže skutočne tá verejnosť možno nemusí mať z toho nejaký dojem, že tu sa jedná o nejakú zásadnú zmenu, ale tých jednotlivých bodov je tam toľko, že v podstate dovolím si tvrdiť, že každý podnikateľ si tam nájde niečo, čo nejakým spôsobom ovplyvní jeho fungovanie. Ja vypichnem možno len pár bodov. Jeden, ten asi najviac diskutovaný, bolo zdobrovoľnenie gastrolístkov. Tam, pokiaľ viem, to bolo z toho kilečka čiastočne odsunuté a prebehne to tým štandardným legislatívnym konaním. Čo samozrejme znamená, že oponenti toho zdobrovoľnenia sa budú určite snažiť vybudovať si nejakú obranu na to, aby zabránili úspechu tohto opatrenia. Ale čo mňa napríklad zaujalo je, že Slovenská obchodná inšpekcia by pri niektorých previneniach mala sa ich snažiť riešiť najskôr dohovorom. To znamená, že by nemala byť až takou represívnou inštitúciou, ako je dnes, ktorá za nevyvesené otváracie hodiny na nejakej kancelárii udeľuje masné pokuty, ale skôr teda inštitúciou, ktorá sa bude tým podnikateľom snažiť napomáhať, dodržiavať tú literu zákona a vyhlášok, než jednoducho ich pokutovať. Hovoríš aj ty, že tých opatrení je veľa, aj to číslo samotné už jasne každému napovie, že toho je naozaj množstvo. A je napriek tomu niečo, čo by si tam uvítal, čo ti tam trebárs možno chýba? Tak samozrejme, uvítal by som tam množstvo vecí. Ak odhliadnem teda od toho, že to asi nie je miesto pre nejaké veľké daňové reformy a podobne, respektíve pre fiškálne zmeny, tak určite v oblasti byrokracie sa nájdú veci, ktoré sťažujú to zamestnávanie. Možno by som bol v tom ďalšom kole odvážnejší a skúsil prísť s niečím, ako sú
povedzme nejaké daňové paušály pre živnostníkov, teda to, že živnostník na začiatku roka alebo proste v priebehu roka si zakúpi paušál, v ktorom bude mať obsiahnutú ako daň, tak aj všetky odvodové povinnosti a nebude musieť riešiť žiadne ďalšie účtovníctvo ani nejaké dane, odvody z poisťovne a podobne. Napríklad Česká republika sa snaží podobne niečo takéto zaviesť, takže tam je určite priestor na inšpiráciu. A ďalšie takéto zmeny, ktoré by možno trošku komplexnejšie pozreli na tú problematiku a neboli by len obmedzenie nejakého jedného formulára, ale zmenili tú problematiku ako takú, povedzme odpadové hospodárstvo a evidencia odpadov, to je dosť časovo administratívne náročná agenda, ktorá sa týka prakticky všetkých podnikateľov a zároveň hrozí celku vysokými pokutami, čiže napríklad tam je priestor, kde sa dá ešte určite veľa zlepšiť. Načrtol si aj tie dane a často opakované daňovo-odvodové zaťaženie. Pri tejto téme aj premiér Matovič hovorí, že na teraz na to určite priestor nie je, pretože vlády predchádzajúce stále končili s deficitom a tvrdí, že teda aj zníženie už len o 1% znamená o 250 alebo až 300 miliónov eur menej do štátneho rozpočtu, pričom pre konkrétneho občana to predstavuje možno len plus 10 eur mesačne. A štátu by ale chýbali tie milióny. Ako vnímaš túto jeho argumentáciu? Keďže aj celá tá reforma daňovo-odvodového zaťaženia je dlhodobo témou v Inese, alebo skôr vecou, ktorú považujete za naozaj kľúčovú v tom, aby sa celé to podnikateľské prostredie naozaj zásadným spôsobom zlepšilo. Vláda sa tvári, že v kríze nie je možné znižiť dane, pretože na to nemáme, ale zároveň v tej istej kríze nemajú problém tvrdiť, že budú 13. dôchodky, nemajú problém s masívnym navýšením miest štátnych zamestnancov, nemajú problém s tým, že neprichádza k nejakej intenzívnej redukcii počtu štátnych zamestnancov, ktorých je na mnohých miestach nadbytok. Čiže ja si myslím, že ten priestor tam stále je a pokiaľ by prišli takéto úsporné opatrenia, tak dalo by sa pristúpiť aj k nejakému zníženiu daní. Samozrejme závisí to aj, akým spôsobom budeme schopní využiť zdroje od Európskej únie, pokiaľ by tie dokázali naplniť niektoré schémy, ktoré sú dnes naplňané z daní alebo odvodov, tak tie ušetrené prostriedky z peňaženiek slovenských daňovníkov by sa mali vrátiť ideálne im a nie sa rozplynúť v nejakej inej položke v rozpočte. Aj samotný Richard Sulík ako minister hospodárstva oznamuje, že teda týmto balíkom to nekončí a že už na jeseň by bol najradšej, keby mohli prísť s ďalším balíkom tiež podnikateľských opatrení. Už si aj pár vecí spomenul, ktoré by teda mohli byť v tom ďalšom kole. Je ešte niečo, čo by si pridal, že by malo byť súčasťou toho ďalšieho balíka, lebo je jasné, že sme iba na ceste a to zlepšovanie nejaký čas trvá a nedá sa všetko urobiť naraz. Zásobník nápadov už dávno existuje. Minister za prvé môže načrieť do návrhov, ktoré prichádzali v minulých rokoch na ministerstvo hospodárstva v rámci prípravy tých podnikateľských balíčkov ešte pod ministrom Žigom, kde mnoho nápadov neprešlo a ostali v šuflíku, takže stačí ich vyťahnuť. Druhý spôsob, kde sa inšpirovať, sú rôzne rebríčky konkurencieschopnosti, ktoré viac alebo menej detailne ukazujú, kde sú nedostatky jednotlivých štátov, či už je to nejaký doing business, ale napríklad aj náš byrokratický index. Spomeniem napríklad doing business, Slovensko tradične má veľmi zlé postavenie, čo sa týka stavebných povolení a stavebného konania a podobne. Čiže to je ďalší obrovský priestor, kde sa dá zlepšiť. Počúvali ste podcast Inés na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Inés.